Ahojte, tu je Cirkulišák a vítam vás u ďalšej ukážky z hier. Tentokrát je tu na jednu novinku, ktorá vyšla hlavne tento týždeň v stredu, čož by malo byť 24. mája 2017 a je to kartná hra Gwent. Je to hra od CD Projektu Red s tým, že táto hra je vystrihnutá akoby z tretieho zaklínača, lebo tam sa to volá Gwent. A teraz vznikla samostatná hra podľa tohto na motív zaklínača, samozrejme s názvom Gwent. Jako to je taký ten jednoduchý popis, čo by som k tomu mohol dať. A ja som tu na shope niečo pozeral, že si máme otvoriť nejaký box. Ten skalný troll tu. Ako sú tu aj rôzne postavy do zaklínača, ako môžete vidieť, takže ja si kúpim jeden tento súd s kartami, keďže tu na by sa tie karty mali nejako kupovať a otvoríme si o nejaký case opening, ukáž, jak to vyzerá. O, oh, tam je, no pekne. Fú, tak pláčeme červenou, čo to je? Necker. Jasne, Necker, to je slabé, aj v Gwente boli slabé, ale tu na... Ukáž, tu na máme... Kven, jasne, to sú aj znamenia, to v Gwente nebolo, že tu máme silu znamenia, čo mali zaklinači, ďalej tu máme erdánskych jazdcov nejakých a katapulty, jo. Ako povedal ten skalný troll, to je bác, bác. máme si vybrať jednu kartu. Máme tu Vesemíra, máme tu takúto bojovničku zo Skellige a... Počkaj, ja sa nechytám, ja toto hru neorientujem, ale to si myslím, to je určite Nilfgaard, toto. Tak ja neviem, táto tu má 11, berem tu. Krása. Tak, späť do shopu. A môžem ešte jeden. Ukáž. Som nakúpené dva. Poď, otvor to. Tak, máme tu dve nilfgaardské karty, ukáž. Okej, okay. To je špech, dúfam, že tu na tie špehovia fungujú tak ako v Gwente. Keďže vy ho dáte síce nemakový, ale dávam dve iné karty. Jasne, tento, tu nás, ja tie karty budem vysvetľovať v priebehu samotnej hry, ale uvidíte. Každá to ikonka niečo znamená, toto je samotná sila tej jednotky. A máme tu... Wow! Seriózne obdivujem toho, kto to dokázal nadobovať. A je tu aj skeliksky balíček, čože zaklinačovi až data disku o víne a krvi. Tak akože, parádne. Vulkodlak a... Tie katapulty. Tak dáme si skalický... No dajme, okej. Okay. Paráda, môžeme otvoriť ďalšiu. Máme ďalšiu. Odkiaľ to ťahám? Dúfam, že toho nemám nekonečno a robím tu niečo, čo by som nemal. Jasne, tam máme tu, to je Skojatel, dúfam. Alebo, ne, prišíri to nebudú, to musím Skojatel. Čož sú elfovia tu na... To neod... To neviem, čo je za jednotku. To vyzerá to ako nejaký utopenec. Jasne, kedvenský, nejaký oni a jo, ideme ďalej, poďme. Ešte tu jednu kartu. Fú, máme tu navigátora divokého honu, akože... No ja si berom jednoznačne toho, to uvidíme. Tak. Ja, už nemáme. Takže. Back a ja tak nejako skúsim zapnúť hru, ja neviem, kde sa to bol single player, to je multiak, ako pozerám. Dáme si single, challenge alebo jedem z toto a máme tu krach a máme tu, počkať, to sú vyzývateľia, dúfam, že to chápem tak nejak správne, tak ukáž sa. Krach Uncrate. OK, tak idem proti krachovi, hej. Takže, je to tu trošičku iné ako v Gwente, tu máme samozrejme na výber zmeniť niektoré karty, keďže nám nie... A máme tu Triss legendárnu a Geralta... Počkaj, Geralt je v Gwente 15, tu na je 10. Jasne, vrajme tu... A tu nás všetky balíčky dohromady, ako tak pozriem, alebo my máme Skellige? Jo, my máme asi Skellige, že? No ale za Skelligský balíček som ešte nehral, tam to neviem, tento je slabý, toho dám preč. OK, máme tam všetkového... To je, kde som ho videl? Nie, to, ja, to je oný, jeden z tých štyroch bossov v Novigrade, jak sa teraz on, Tesák, jasne, to je Tesák. Nadu si nechám, ak by mal špehol. Toto si tiež vezmem preč a máme tu, netuším, čo je to za kartu.
Každopádne zmením ešte niekoho? Asi ostávame, takže... Jo. Poď. Tak, sme v samotnej hre. Hracie pole je trošičku pozmenené ako v Grinte, ale sú to aj animácie, čo je hodne pekné a ja si myslím, že môžeme začať. No tak dáme tam nejakú túto karte Chandu, to je vlastne tu na v tejto linii, keďže tu sú obliehace stroje, tu sú lukostrelci a tu samotní bojovníci nablízko. Ono je to vlastne akoby, jasne, dal tam Triss, o ty svíňa. Ono je to vlastne, tá klepná na tej streche. To je seriózne karta klepný. Ono je to vlastne akoby bojové pole, alebo front, alebo niečo také, tu nám máme minc, jasne. Je to hodne podobné tomu Gwintovi, takže myslím si, že ten kto... Triss tu má funkciu tých šípok, to znamená, že ju môžeme umiestniť tam, kde nám vyhovuje, ale ona... To myslím, že má ako bojovničku v Gwinte, ale ja si ju dám sem. A ona by mala teraz možnosť zautočiť na normálnu kartu, tak ja to spravím a zničím klepnu. Pekne, tu na tie abilitky si... Je to podobné asi trošku Hearthstone-u. On tam hodil... Yeah. Tam hodil veliteľskú... Dúfam, že to je veliteľská jednotka Kracha a je mu to nejako buslo tú kartu. Ja to skúsim tiež, ak uvidíme, prečo nie. Jak sa to... Yeah. A poď. No. OK, Skellige, Skellige, tak podáme tam toto. Tie pokríky, jak tam stále sa striedá jedna tá istá karta. Dáme Geralta, hej, s tým nepokazíme nikdy nič, takže ja ho dám tu na Kutris. A... Počkej, Geri... Jo, čo sa deje? Geralt seriózne povedal, nie? Že ale Geralt proste nemá rád, alebo no nemá vôbec v obľúbe portály a tie hlášky tu sú fakt akože unikát. Čo je, toto je... To bude vojnový roh, nie? Alebo nie? Ja neviem, čo to robí tak... Kde som mi dal? Kam som mi dal? Myšľové, čo tu robíš? Niečo som klikol, ale neviem čo. Shoker, ukáž. Poď Myšľov, ideme ťa tam dať. Ja aj Myšľov, aha toto je tiež novinka, Myšľov nám dáva možnosť opätovne zmeniť karty v našom balíčku, tak dáme Duduho, lebo ten je slabý. Či ja ich mám vytiahnuť, čo mám robiť, toto je veliteľský roh, to tam chcem dať. Ja nechám, ja fakt ako strácam sa v tej hre, hej. Ale vyzerá to, že on zatiaľ vyhráva, má 62, celkový počet bodov je 43 a ako... Možno asi toto kolo vzdám. Ja použijem návnadu a stiahnem si túto jednotku. Takže sa mi vráti do balíčka a namiesto nej tam bude decoy. A ja sa teda vzdám, no teda vynechám ťah a to znamená, že ako vynechá aj on. Tak by som sa mal vzdať, ale prečo tu mám nakliknúť tú kartu, to neviem. Ja sa vynechá ťah, Čo som práve urobil? No nič, ja vynechávam ťah. Takže sme prehrali prvé kolo. A ide sa do druhého. Hrá sa to na dve výhry, to znamená, že teraz musím vyhrať a potom ešte jedno. Vymeníme... To je zažehnutí, alebo ako sa to volá... Ja. Zničí najsilnejšiu jednotku. To si asi nechám. To si nechám. Special... Toto vymením. No to som to bohovsky vymenil. Dobre, tak využijeme to zažehnutie a zničíme mu... Ale jak to použijem, tú kartu? Jo, takto. Pekne, tie animácie sú hodne slušné. OK. Tak tam hodím tú istú jednotku. A zautočím na ňo. Pekne. Vyhrávame obod. Nie. Je to Ice Lord. Ja s ním nehrám podvádza. Vole krach. Bow before a modern Freya. Toto je... Opäť náska. No šuptám s tebou. Toto je podobná vlastnosť...
Já nevím, čo sa deje, na mňa je to moc chaosné. Je to podobná vlastnosť, ako majú vlastne tí liečiteľia, že povolajú ďalšiu kartu v gvinte a... No už toto nemôžem použiť však. Dobre, to znamená, hodím tam asi túto jednotku. A nejako sa vynasnažím, aby sa on vzdal. To čo spravil? To čo má za karty? To ako sa nebudeme takto baviť. No nič, ja tam musím nahodiť ďalšiu jednotku. A zautočím sem. Nemôžem ani... To som zle spravil hodne. Budem si pamätať, že tu na tento katapult... Ne, to nie je vlastne tou značkou. Či on to boostuje, on nie... Ok, tak počkaj. Ja, to som sa spravil. To prdele, on sa nevzdá. No ja vyhodím poslednú kartu a do ďalšieho kola nemám nič. Je tam. Dúfam, že si potom líznem nejaké správne karty. Prečo som ho zamkol? Čo to je za ability? Ja, prehral som druhé kolo, že? Slušné. Nebojte sa, ja sa do toho dostanem, len musím sa to naučiť, to som do začiatku nezvládal ani ten gvint a dneska už to je akože v pohode, mám celú zbierateľskú tú misiu dokončenú v tej hre, takže... Emir, čo tu robíš? Aha, takže ja hrám za... Skellige balíček, prečo hrám za Skelligský balíček, ja chcem Redaniu, tam sú špehovia. Dobre, čo tu máme za karty? Grauta, Myšilová, a toto si môžeme nechať, vyzerá to dobre, tu na túto. Ona má tú abilitu, nie? No tak ju dám preč, jo, to je v pohode. Special play, zahraje za zlatú kartu, čo čo? Prudký dážď, to nechcem, to je alebo karta počasia, ktorá mení, alebo, no, vymením ten dážď, aj túto. Aj tu je karta počasia, lenže to je jasná obloha, to sú ability na každý stav, no je to zložité, však vidíte, keď sa k tomu dostaneme. Tak. Ako začneme, ja dám asi hodin Grauta na začiatok. Damn it. You will see it in your dream. Toto je záhadný elf. V Gwintovi je to špech. To znamená, že on ho mal dať mne, ale on mal úroveň 0 a tu na je 10. Ale ak som si všimol, pridal túto karty jemu, ale aj mne. Tak nejak nechápem, ak to je špech, tak na akom princípe to má fungu, lebo je to úplne iné ako v Gwintovi. Myšlo, ja nechcem, dám tam Tris. Otočíme na klepnu. Ja, Nilfgaardiani, jasný. Spraví táto karta niečo, kde to chcem dať? A neviem, čo som spravil, ale niečo. Pozor, čo to tu má? Nejaké poušný? Busne to... No, tak to sú ako iné elixíry. No. Máme tu znova možnosť menenia, ja som v tej hre celkom stratený. Nie, to nie je menenie, to je... To je koho busneme, alebo... Tak skúsim tých dvoch. Alebo to bolo menenie, ja pak netuším. Karta papagaja? To neviem, že by bolo v zaklínačovi. Nevadí. Tak, 42, 23, no ja si myslím, že toto kolo môžeme stiahnuť. To som čo zase líznul za kartu. Je to veliteľský roh, to zvýši dvojnásobý úroveň všetkým jednotkám v jednom rade. To je vlastne v pohode kartička. Keď to vymeníme. Fajn. Jak to, že je mu to vždy busne tie HPčka, on tam stojí elixíry, že? To je zasrané elixíry. Zažehnutí?
No pojď. No. OK, tak ti tam hodím jednotku, čo je tak nějako... Bo, ne, to tady nechcem, já tam hodím tuto. A dám mu to kam, no to je jedno. Já se nechytám v té hře, co to tu je za fígle, to je nějaká temná magia, toto na mě jdu zkušet. Ještě ani, já mu nic nevezmím, on má nějaký prekliatý štít. Neskutočné. Ne, nič, nevezmím, to já nemůžu mu. Proč mu to nechceš vzít? Štít, má nějaký štít, no tak jsme asi skončili, dobré, dobré, dobré. Jako zruším tu šivku, mi povedzte ještě. Aha ne, to je booster, já musím kliknout na svou kartu. Dobre, myslel jsem, že se to naučím hrát, ale očividně nie tak jednoduché. Nie je to tak jednoduché, jako vyzeral. Jako to vyzeral byť u samotného Gwintu. Kde on zobere takéto ty skore? Já tu prostě vyšnípám moje posledné jednotky. Ne, ty nejsi. If anyone asks, you've not seen me. Dáme tu prudký dášť. Teraz si myslím, že jsem otočil situaci u tohto kola. Prečo nie? Prečo mu neklesli tie body? Aj keď, no nejak som ho dobehol. Krach, vieš mi pomôcť nejako? Nevieš na nikoho kliknúť? Jo, ja som si ju takto vlastne vyvolal, tú kartu kracha, že? Okej. You've got the heart. Aaaa, tak tam osem. Jo? Neviem ako, ale nejako som sa navýšil nad neho. A ja si myslím, dúfam, že on to ešte neprebije. Jo, vyzerá to, že to vzdal. Takže sme vyhrali prvé, takže štartujeme finálne kolo, okej. Musím si dať nejaké poriadne karty, nie úroveň 1, bože. Tak to asi nie, no. To hneď mením. A dve sedmičky tu máme. No OK. So what? Should I pound it into a poker? Off to the front yet again. Rodná karta vojakov. Onward! Prosím, nech to nemá na 14 bodov ten jeho. No ja musím dať jasnú oblohu. A vlastne vynechávam ťa, lebo... Lebo už nič iné nemám. Ja neviem čo robím. Nejak som si tu načítoval ďalšie karty. Hej, aby som si mal naštudovať pravidla tej hry, lebo ja tomu nerozumiem. Ale som len nevyčítať, takže ako... Je tu tutoriál, ktorý vám radí Ciri. Jo, vyhrali sme. Ale kedy som ja počúval tutoriály, že? Takže... Pekne, máme prvú výhru, ja si myslím, dobre, za prvá tam už nejdem. Tu máme ďalší balíček, to je... Default test? Jo, to je, toto aj píše dokonca. Počkaj, Eredin, to sú Briefshery, Skojatel a... Yieldgar. Tak ja idem za Default test a to sú asi samotné, jo, to sú balíčky, no. Takže dáme si Severnú ríšu, to je môj najobľúbenejší aj v Gwintovi. Close ranks! Tak, no jednotky tu máme pomerne slabé. Kaž, jasne, zatiaľ je najlepší, tak toto. Blablabla, to dáme preč. Máme tu nejaké, no, teba dám preč. A... Teba môžem dať preč. Tam hneď hodil Fotista. Co už bol asi trošku ší... On chystá ako túto kartu, alebo prečo svieť?
Čo je kolečko? Ukáž? Aha. Ďakujem. Thanks. To je asi chat do online. Sranda. Pozri sa na toto. Bet this'll come as a surprise. Ja prichádza prekvapenie. Temeria has yet to speak its last. Počkaj, jak Temeria, však ja vlastne aj keď Folters. No neviem. Tak, vysunieme kartu, dáme ju tu. Close ranks! Aha, ona nám busne všetko. Dobre, už to začínam chápať. Nie je to Regis? Jo, je to Regis. Človeče, kde zase obral 32 bodov? 22, 26... Aha, on fakt mám 32 bodov. Je to cheater, no. Tak dáme Geralta. Dammit. You stand before Royal Majesty. Tento John Natalis je legendárna karta v Gintovi. Tu je to obyčajná desiatka. A nie je to legendár, vlastne má to zlaté, no je to také. Že som si to nevšimol. Každopádne dáme mu tam asi zažehnutie. Na legendárne to neplatí. Počká, Regis je odkedy? No to je to. Takže mu to zničí. Malo by mu to zničiť obe šestky, ak to funguje ako v Gintovi. Ja. Takže si myslím, že celkom vyvažujeme. Čo to je balista? Počkaj, prečo je balista na tejto úrovni má byť u katapultov? No, dajme tam tú deviatku. Svinuch, tak tam hodím ďalšiu deviatku. Veliteľský roh, hej. To bolo úbohe. Ale dobrý ťah, to musím uznať. Nahážem tam asi tie šestky ešte. Rís, no tak. Jo, tak sme asi prehrali akože kolo, ako to tak vidím. No, lebo to už nemá cenu. A keď on má dve karty, ja tiež dve, no tak skúsime, kto z koho. Have no interest in politics. Special, ona vyvolá kartu počasia, slnečnú oblohu, ja nechcem. Nechcem dať. A ja keď dám túto, tak by sme mali vyhrať kolo a dúfam, že v ďalšom kole si lízem nejaké dobré karty, inak som skončil. I'm a dwarf of business. A zautočím na koho, na tie deviatky. A nie, tomu zamknem tú kartu. I'm an officer and a gentleman. No malo by to byť, lebo on už nemá žiadne karty, ja mám ešte jednu, ale to je aj tak na počasy. Že vynechávam ťah. OK, tak ešte jedno kolo musíme dať. Poď. To je čo zase toto? Ukáž? Elixír, čo mi to dá? Busne. No, tak počkaj. Toto je zase čo? Filipa Eilhart. To je legendárka a dá nám to... Blablabla. Počkaj, je to vznačne vymeníme jasnú oblohu. A začneme s niečím slabým, ak by mi ju zničil. For the king! Presne o tomto som hovoril a dáme tam Filipu. A dúfam, že má nejakú special ability, čo mi pomôže. Jo, sme v prdeli. Sme v prdeli, ak ten elixir nefunguje aj na Filipu. Ja môžem ho dať na neho? Čo to robí? Asi ryb. Je to asi na prdeli, fakt že hej. Návnadu? Ako na čom je tá návnaga? No jasne, že umením. Jasná bla. Dobre, slušne. On má čo za kartu? Ja mám jasnú odlohu. Tak to bude remíza. Počkať, kde som vzal túto kartu? OK, netuším akým zázrakom, ale vyhrali sme tu tento boj.
Hodně zajímavá hra jako to určitě, ale... Zase pičker, zkusíme... Já nejde zkušet jiné balíčky, já jsem naučený za Severnu Ríšu, tak jdeme za ní. A chcem si to tak zvyknout aj tu na... Jdeme proti... Krachovi. Takže dneska je balíček, to budou samé vojnové drakery zase. Tak ukáž. To Filipu si můžeme nechat, tyto jednotky určitě nechat. Ty choď preč. Tak. No pojď. Já jsem na tě už. OK. Tak tam hodíme nějakou balistu, jakožto decoya. Zase ten špech. Ale jemu to dá dvě a nám těž dvě, tak potom ten špech nějako ztrácá význam. OK, moja balista sama zautočí. Plně automatické dělo. Zažehnutí nejdem dávat, to určitě nie, ale... Hodím tam toto. A on nemůže utočit, proč? Jo, ona boostuje. Já tomu vždy hovorím, že boostuje, ale přitom oni zautočí. To je Berser... on se aj zmení! Berser, který je ten, čo se mení na ty zvěrata, no. To byl těž incident na Skellige. OK. Čo tu máme? Ideš dole. Step away while you can. Tu máš tuto kartu. Zase multifunkčná, jasně. Tak ho dáme sem. Best give up now! We'll follow you always! Enter the fair! Dobre, Raut to istí. Any last words? For Skellige's glory! Hej. Tak ty si dáš kartu veliteľa, hej? OK, tak idem aj ja na ňu. A dám ju sem. Close ranks! No, tak my si asi boostli jednotky. Hodím tam týchto nábustěncov. Ty balisty jsou super, oni po každé kolo sniperu. Teda snipnu nějakých tých. Počkej, já se musím soustředit na tu hru, není to také jednoduché. Ďalší berser. Dobre, skúsime dať zažehnutí. To by malo zničiť dve desiatky, tak bolo Nie. Jednu jedenáctku, že? Ktorú kartu? 14, on tu mal dokonca 14, to som si nevšimol. Trís, hej. OK, ako chceš. Použijem tú samú mágiu na teba. A dám ju... Pokom zautočím, tak skúsime zničiť tohto. On si nedá pokoj. On má proste 4 karty v balíčku, ale aj tak pôjde do tej poslednej, hoci vie, že ešte budú ďalšie kola. Ja skúsim nabetiť, ako to robím v Gwinte. Ja akože idem sťahovať. Počkaj, Ne. Sťahnem túto. A ja vlastne môžem použiť znova, že? Ja som ten ťah akoby nespravil, lebo Gwint je to tak, že to sťahovanie jednotky trvá jeden ťah. Takže tu nie je to zbytočné, okej. Aspoň zautočím znova. Alebo nezautočím? Ešte než budem... Ona boost... Už viem, už sa chytám. To som zase čo spawnul toto. On proste hrá do posledného, keď je len prvé kolo. No tak, už to vzdaj. Neskutočne.
Ne, bo on prostě ten tento typek se nevzdává. Long live the king! By Heimdall's axe! On má jednu kartu a bude tu pokušet štěstí, jde do poslední. On nemůže vědět, jak skončí toto kolo. Co to je za kor? Nevím, kdo vyhrá. Jo. Vyzerá to, že to máme. Prvé kolo je naše. Ještě jedno. Teraz záleží na tom, jak nám padnou karty. No, no tak toto jde hned pryč. Jako... Ne. Čo jsem to líst? Čo robí ta karta? Okay, teba vraj nemůžem použít. Zautoč. Ten traktér i papaka je tu zas. Jako asi vynecháme jedno kolo. Jinou možnost ani nemám. A jdeme o vítězné, no teda. Proč mám prokliatou jasnou oblohu? Znova, vymeň to. Sedmička, OK. Já si myslím, že to máme. Jemu padla na karta na dvě věci, za to já mám aspoň tu sedmičku, takže bum. My studies are more important than this. Ajajaj, kdo to musel vynechat ťah. Tak, to by jsme mali. Každopádně jako ukážka by to asi stačilo, no určitě zkuste tuto hru, já vám to linknem do popisku, je zdarma na stiahnutí, je to zdarma otvorená beta. Stačí mať účet na GOG Galaxy a to si myslím, že všetci, čo hrali alebo čo majú kúpeného Zaklínača, či už prvý, druhý, tretí diel, tak určite majú ten účet, takže... Takže tak. Každopádne máme tu... Kaž? A jasne, to sú samotné karty, je to tu skladá, sa tu balíčky. Je to hodne podobné ako ten Hearthstone, no, kolektor, ukáž? Tie skalné trollovia tam jak... vítaj jakoby zběratelka red něče v tom zůsle, jak se to preklikala. Jasně, a to je asi, to nám to všechno popisuje, alebo něčo. Jakože těch karet tu asi málo nebude. No jakože jich tu sakra málo nebude, když tak pozorám. Jo, jakože jich tu je fakt hodně. Tu jsou 15, ukáž, čo to je za kartu. Hjalmar, proč zrovna on má 15? To je neférové, Geraltovi dají 10 a Hjalmarovi 15. Veď ale, čo on také, no tak zabil dobra ještě, s tím, co mu je pomáhal. Wow, ty postavy jsou tu hodně známé po většině z toho Zaklínača. Aha, tu je znamení Art u Geralta. Zaujímavé, hodně. Treba si to tu naštudovat, abyste se tak nějak orientovali, to určitě. Tu jsou ty drakery, jasný. Huh. Wow. Každopádně máme tu aj frakcie, máme tu dokonce hodnosti všetky, můžeme si tu fakt nájsť akoukoliv kartičandu. Například tu na Emira, nebo zub. Dobre. Tak já se pobekujem. Ako sa to tu be... Ja to sa... Fuuu, čo tu máme ešte? Aha, všetko sú tu tí skalní trolovia. Neskutočne. Je to, trpí nám to menu, že? Dobre, každopádne na dnes to bude všetko, takže ak sa vám toto speciálne videjko na ukážku tejto novej kartnej hry páč, lebo neviem za každé tak popisku podujem, všetko dôležité, ako vždycky. A... Ako určite si to skúste, ak vás bavil Gwint, tretiem Zaklínačovi. To... Rozhodně, ale myslím si, že u mě zatím je lepší ten Gwint. Jinak, co se týká třetího Zaklínača, toto leto plánujem kompletně protočit, no vlastně natočit, já jsem to ještě ani netočil. Datadisky, srdce z kamene a o víně a krvi, už teraz si skládám vlastně build na postave a všechny tyto věci, nech to fakt jako fíčí. A bude to extrémny zážitok, ja sa na to hrozne neskutočne moc teším ako malé dieťa a tak. Pozerám, že tu na dokonca je to aj na úrovne, nejaké meny sú tu.
hodně zajímavé, no. Každopádně na něj svůj všetku zatím, aboj.